Čaute, dnes som tu zase s mikroskopom. Dnes si dáme pod mikroskop paradajku, šupku z mandarínky a chrastu, ktorú vám nemôžem ukázať. No tak môžeme sa na to vrhnúť. Najprv si dáme paradajku, tá ma najviac zaujíma. No tak, zoberieme si sklíčka. Máme. A teraz si tam dáme sklíčko. No takže môžeme to tam dať. No tak ideme to tam dať. Dobre, mali by sme to tam. Zapalíme si svetielko. Dáme si tam paradičku. Dúfame, že to presvietí. No a môžeme sa tam mrknúť. No tak asi to nám nepresvieti. Tak to idem trošku upraviť. Dobre ľudia, dal som preč iba tú dužinu a môžeme sa mrknúť na tú dužinu. No tak idem sa mrknúť. Počkejte. Je to také zaujímavé. Neviem vám to popísať, čo tam vidíme. Ale cítiť tú paradajku teraz všade. Vidíme tam tie červené škvrny dáke. Dobre. Vrhneme sa na druhú stranu, lebo chcem vidieť celú paradajku. Tak toto odstraníme. Potom to samozrejme vyhodíme. Tak i vyzerá to celkom hnusne. Ale je to dužina z toho. Tak a teraz si tam dáme kúsok paradajky. Dobre ľudia, dal som to tam. No a môžeme sa tam mrknúť. Vyzerá to zaujímavo. No. Vidíme tam zaujímavú štruktúru. Je to červené. Je to podobne ako tá dužina. No dobre, teraz sa poďme mrknúť na tú mandarinku. Ale najprv musíme odstraniť paradičku. Tak, paradičku by sme mali odstranenú. Toto trošku očistíme. Odstraníme. Potom vyčistíme. Vyberieme si sklíčko. No toto nie. Toto si vyberieme. No a ideme ho tam vložiť. Sklíčko by sme mali vložené a ideme tam dať tú samotnú šupku. Viacej uvidíme z druhej strany. Pozrieme si obidve strany. No, ja si to nastavím. No a môžeme sa tam mrknúť. Vidíme tam také guličky. Je to také žlté. Tie guličky, neviem, čo sú to zač. No, vyzerá to veľmi zaujímavo. A my sa môžeme mrknúť na chrastu. Takže toto odstraníme. Potom vyhodíme. Tak, sklíčko odstraníme, potom vyčistíme a vybereme si nové sklíčko a teraz ho tam môžeme vložiť. No, môžeme sa tam mrknúť. Nevidíme tam nič také zaujímavé. Mrkneme sa z druhej strany. No môžeme tam vidieť
samé hnusy, tak nečistoty. Vyzerá to ako tak kopce. Dobre, toto je pre dnešok všetko. Pokiaľ sa vám videjko páčilo, dajte like, odber hlavne a čau.